Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade začiatkom júla. A stojíme tu pri záhone, na ktorom mám na vrchnej časti dva rady skorých zemiakov. Sadila som ich niekedy koncom marca. V podstate sadila som ich priamo do pôdy. Potom som zemiaky ohrnula, oplela. Tieto zemiaky neboli hnojené. A teraz už vlastne začínajú tieto lístky takto žltnúť. A ja sa idem pozrieť, vlastne vykopať niekoľko jamôk a pozriem, čo je pod týmito zemiakmi. Takže po vybratí týchto zemiakov by som tu chcela vysiať mrkvu. Takže ich zberám ešte v čase, keď tá vňa nie je úplne suchá. Takže najprv si to trošku takto vyplejem. Ďalej si musím pomôcť motykou, pretože je tu aj taký zhnitý zemiak. Tak uvidím. Čo vyberiem z týchto jamok. Takže vňať som si vytrhala asi z 1 metra. A ďalej už budem pokračovať motykou. Takže takéto množstvo zemiakov som si tu vykopala. Nie je to kto vie čo. Sú také stredne veľké tieto zemiaky. Toto je vlastne odroda, ktorú som si kúpila ešte minulý rok. Sú to veľmi skoré zemiaky. A minulý rok boli tiež tieto zemiaky také menšie. Ale brala som to tým, že minulý rok bolo pomerne suchý, takže som dala tomu ešte šancu tohto roku. Ale takéto zemiaky mi tu vyrastli, takže nevždy človek musí mať úrodu, ktorá by ho nadchla. A toto je možno aj dôvod, prečo sa snažíme tieto zemiaky pestovať už skôr v bioodpade. Tam je podľa mojich doterajších skúseností vždycky tá úroda lepšia. Tá pôda tak neobschne rýchlo ako pri takomto bežnom pestovaní. No ale keď už som si vlastne vybrala tieto zemiaky z tejto časti, tak si to urovnám a posejem si tu ešte mrkvu. Takže pôdu som si trošku prekopala a natiahla som si tu takto 4 riadky, do ktorej teraz posejem túto mrkvu skorú. Takže mám tu mrkvové semienka, ktoré si teraz pekne rozsejem do týchto riadkov. Tak trošku rečie, aby mi potom netrebalo pretrhávať. A keď mám mrkvu posiatu vo všetkých 4 riadkoch, tak si ju pekne prihrniem zeminou z jednej aj z druhej strany. A mrkvu si takto pritlačím. Takže mrkvu mám posiatú. Táto mrkva, pokiaľ by nemala dostatočnú veľkosť v jeseni, aby sa mohla zberať, tak ju budem nechávať vlastne cez zimu.
tak ako som to robila aj predchádzajúci rok. A mrkvu som si potom konzumovala v priebehu zimy a mala som ešte aj na jar. A zber ďalších zemiakov bude, keď využijem tie, čo som vykopala. A potom po ďalších zemiakov si zás niečo posejem. Možno mrkvu, možno niečo iné. Takže uvidím. Takže zatiaľ takto. Prajem vám všetko dobré. Veľa úspechov, veľa zdravia a veľa radosti z pestovania.